Docela zásadný problém tejto spoločnosti je, že veľa ľudí prestalo používať logické myslenie. Takže som si všimla na základe aj minulých správ, aj komentárov, že veľa ľudí sa fakt zamýšľa nad totálnymi hlúpostiami, ktoré by sa dali úplne jednoducho vyriešiť. Nedokážete ani proste sa zamyslieť nad tým, prečo sa ten druhý môže tak chovať, ako sa chová. Hneď vás reálne napadnú len tie najhoršie scenáre. Že to je proste zlý človek, že je neprajný, odporný, hnusný a neviem aký. Vôbec vás ani len nenápadne sa ho spýtať. Napríklad na jeho príbeh. A pokiaľ by vám to nechcel povedať, OK, treba to rešpektovať. A nie súdiť. Ľudia, vy vôbec neviete, kto si čo zažíva. Takisto aj, čo sa týka nášho vnímania, niečo by teba mohlo zraniť. A to, čo by teba zranilo, so mnou by ani nepohlo. A takisto naopak, to, čo by mňa položilo na kolená, tak keby sa to isté stane tebe, tak môžeš myknúť plecom, že na hovno deň, ideme ďalej. A ja sa z toho môžem zosypať. A toto si absolútne neuvedomujete. Vy si myslíte, že to, čo vy máte v hlave, to, čo si vy myslíte, to, čomu vy veríte, tak tomu jednoducho majú veriť všetci. A pokiaľ tomu niekto neverí, tak už nie je normálny. Už je zlý, už je to debil. Dáva vám to vôbec veľký zmysel sa takto správať?